Ahojte, v dnešnom videu tu máme takúto agamu. Ale už ju poznáte všetci, že? Tu má tam tú onu, v ktorom sme ju doniesli sem do Česka. A ešte tu má tá mačka, ktorá tu je. Majú tú mačku. V tomto bola agama. Neviem, prečo som dal preč tú kvetinku. Je to na slnko, tá kvet. Pozrite sa. Čakaj trošku. Kouknite sa. Je na svetlo a teraz ide. Tá agama je pekná trošku. Ale pozrite sa, aká je veľká, taká môže byť 2-metrová už. Natočíme s tou mačkou video, lebo je príliš agresívna, aby tu bola teraz vnútri. Je v inej izbe. Jej teda tak sa pekne pohybuje. Nie, tak. Čo robila? I'm so arrogant, I guess a face knife. Wanna fit the way, wanna go in a horse. Agi, nevie odtiaľ výjsť von. Ale nevie odtiaľ výjsť von. Ako by si nevieš odtiaľ výjsť von, čo nerozumieš na tom? Cez okno chce výjsť von, čo nevníma sklo? Ja už som si spomnel, veď tie agamy nevnímajú sklo. Nevidia to sklo.